mamou som telefonoval a tá za Boha nežil. Video. Ne? Zdravím, máme. Toto ne je skončí, lebo som po vás skončil. A prečo nie je stabilný? Lebo sa tak tam zakrúžikoval dopredu, dozadu. Čo ideme robiť, Vraj? Ale prečo nečerno s tým druhým autom? No asi nemá kľúče, som to chlapený na obede, ale on dovede. A tu je taký šéf asi. Ale nie, hovor Boha, že toto nemôže byť. To nevidíš, toto je život on. Toto nevidíš nikde. Toto on plača tak veľko. Oni asi rodičia budú súrodenci. On ho tak skáže, že presne ide do opačnej strany. A to čo robili? No tak sa nikomu nemôže pripraviť. A tie fotky potom chcem aj ja. Nie, zmej za ruky, sa mi trasú. Pozeraj, ako pozerať teraz tak a natoč kolesa tak. Ježiš, toto je krásne, ľudia.